treba aj naliať. Počkaj! Aj najlepší kamarát, to je Mieňo odvádza. Čo odvádza, a mňa odvára prke. Čo je? Je tu veci, ktoré chcete účastné preteku a ste niekde zabudnuté, prihláste sa ešte, je tu posledná šanca. Slovenská jediná si môjmu srdcu jediná Do lesu! Kulík! Čau. Andelia. Andelia. Toto sa mi páči, takýchto viac treba. Tu máte kopec. Sadaj! Sadaj! Kľud, pomaly! Nie pomaly. Utekaj, budeš to mať lepší. Dávaj, hej, ovo sa ti šúcha. A ty... A je to väčšia ryba. Veďo, počkaj, tu sadaj! Sadaj, počkaj, druhýho! Pusti sa za nami! Hop! Joj! Oni nemajú. Ale aj tak nabehli si viacej, hej. Ale taký priamovali, no. Vyndite hore sa. Iska začíne. Vám to ide, hoši! Hore nohy! Hore nohy, dolu gate! Potisni koňoj! Už máš dolu kopcom! Chlapi, na tom sa sedí. Daj! No! Jaro, poďme, Jaro. Sadaj, hec. Počkaj. Poďme. Širšie, či sa mi zdá? No, štvorka. Pani Zlatá, vy ste tiež z Brezna? Nie, my sme A? Banskej Bystrice. Sákovej paštikári, čo? To ja viem. A nebrozdí ti kľoko! Dávaj, hec! Potisni nás. Ale no, baboha, nie? Že tiskať budete suspendovaní v cieli. Tak to ti hraje, keď ju môžu byť. To furt nebej, nechcel to už do toho. Neberem všetko dokola. Maďaron!
Jano, počkaj ho! Čakaj! Čo, nedá sa ti? Idem! No poďme! Idem! Pusti to, môže rozhodniť. Pustím sa na teba! Dobre! A tento je nie na ľuďom alergický, veď to je sa to na Maďaroch. Střílej! A tiskám, úďam! A ti se aj stíto darebákom. Boha, Bolvan! No to je darebák aj minulý rok, Jano, neboj nič. Ja už nevládzem. S Bolvanom ti verím. Nebrzdí, dávaj het! Prvý. Veľa bolo treba bežať. Vaše podmienky sú pravidne veľmi slabé a veľmi náročné. Prírodu neohrozíme. Príroda ohrozila nás za to, že nenapadol snehu, ale stráť je veľmi dobré. Môžem povedať. Bereš? Hýbaj, chlapi! Poj. Chlapi, zatiaľ ste najtukší utekali. Dobrí ste. No, takže by bolo dobre, keby on vyviezol jeho. A tam máš kde? Počúvajte ma, nie je tam takto dolu. No a ty máš hambu. V krčme budeš v televízore. Janko, ako sa ti kerovalo? Výzvenie korovine. Dobre, na desiatku si všimnú, ty mali ísť do holu. Hýbaj, dobre chlapi. Karuj. Ste išli bohové, veď všetci utekajú, není sa vidieť. Dobre chlapci. Vieš, ako nikomu nedelepší, no dobre. Ideme. Bohľování, jebte sa dolu. A to je nejaká holá žena, či čo? Hoši, potisnite ich. Maličko, ale. Neboj sa, púšťaj to, Jožo, ale takúto čiapku ešte mám aj ja doma. A keby to bolo zamrznutú, vieš, ako by to prášilo? Ja ty Bůh. Zatiaľ bol Fero najlepší, no. Chlapi, dobre, len karujte, dobre. Tu, doľava, chlapi! Ideme! Zatiaľ máte medzi ťah najlepší, chlapi, len hýbajte, dobre. Dobre, to prevačávi. Hej! Doľava, kus! Ale dobre idú aj ty. Oni sa pochlapili, Pozri sa. zvani utekali ako diví. Vládko to ide. No, Pokračej. Neboj sa, Vy. Máte hokejističku. zastane, musíš tískať na to. Tak tiskaj, het. No to je hamba toto, čo? Skáde ste chlapi. Láco, a to si ti? A da nie so starostom. No tak vás zavie. Guárdame por la tobita.
je tu, to je zastava vodáka. Dolu bolo hrdo. Plijač. To by nebežal tu a že by sa povedal. Hýbaj! Poďme! Potlač ho! Dobre idete, dobre! Dobre chlapci, dobre! Dobre, Páľo, poďme deviac. Evo, tu sa púdu. Polovici je skok, jeden ešte po 50 metroch. Na ten sa vysel, len tam... Nechoďte po trati. Nie, Branko, vyjdi. Tam, lebo tam, tam zapichujú vodu. Dolu a tlačiť! Ja, to je tiemto. No Mária, vy sa dopáli, toto je hamba. Hamba nad hambu, hoši. A ten vzadu sedí ako boľva, naozaj. Dajte pozor. Hýbaj! Dobre, chlapi, dobre. Dobre. Zatiaľ ste hádam najlepší, no. Nedávaj nohy dole. Poďme! Poď! Ale už naskoč, lebo ty už pôjdeš. Koľko je to, 9? 10. Počkaj na to spraviť. Ty to je dobre, a potom tie listy, to ide najlepšie, tu je tá bučinka, lebo to potom to potom... Počkaj, mi to spraviť. Dobre, povedz, mi to ide. Dobrá trať, chlapi. Vy ste na nič. Ľahký ste. Ráno ste sa mali nakotiť. Hýbaj! 11. Doprial som sa. Hýbaj, sadaj. Nechcel som tak. Sadaj. Môžeš karev dolu teraz. To nemôžete, idete lepšie ako tí, čo sa vezú. Dobre, chlapi, len spolahlivo. Ja som už povedal, ak nárok bude takýto čas, tak to aj zúčíme. Nepádaj, ťahaj! Môžeš ťahať aj čo chceš. Neboj nič, dolu a zídeš. Dvanáctka. Proszę poučiť. A náš Peter. Poďme. Ja, kde to idete, chlapi? Peter, klác! Pobejam, ja tu náskod už potom. Tu náskod, hej, na medzi náskod, skakuj, hej. No, ukáž. Za našimi nušami. To skôr šepajú do nimi. Tým žuritom. Manáčka prešla, dávaj ďalší. Poďme, chlapi! Mimo trati! Opýtaj sa jej dačo, medzi prestávkou. Chlapi! Tu ľava! Hýbaj! Hýbaj, chlapi, hýbaj! Na trati, tuto na tej strmine. Je 40, ale to by chceli